Jajajaj, chlapci, je tu ten deň, je tu ten deň, je tu, je tu ten deň. Je to tu, je to tu. Bá, že sme sa aj dočkali konečne tohto dňa. Dočkajme z toho dňa. Je to tu. Umíte vlásky dokonca na túto príležitosť, hej. Mám dokonca Amogusa. Dokonca aj druhého Amogusa. Cute, cute. No, dočkali sme z toho veľkého dňa, kedy konečne tí degeši za asi pol roka robili to traja. No a trvalo im to 4 mesiace. Strašné, strašné, aj 5 či koľko. Však to ešte bolo teplo venku, keď sme čakali na tento update. Amogus, nová mapka. Henryho loď, teda nie Henryho, ale z Henryho hry. Vzducholoď. Čo to je teda? Čo? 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 Ty vieš vybrať, kam ideš. Ale mutujme sa. Ja tu sa mutujem v tejto hre. Ja som zabudol, čím sa mutuje. Jak pekne to ide, ale kúkaj, jak plynule pekne úplne. To je také, že akože... Ja neviem, či FPS-ka tomu zvýši, alebo čo. A teraz vôbec neviem, čo robiť. Stratený. Čo? Čo si není, rebrík? Kam ma naháňaš, ty hovno? Kde je? Emergenci, emergenci! Guj ma naháňa, emergenci! To je jaké veľké. Aha! Teraz dojde Henry. To je z Henryho proste. Ty keď nepovedal Henryho, tak to, si z toho opäť, to je úplne jedno. Ale dohral Henryho, tak je z toho nadšený proste. Je to... Ja mám... Aha! Ty ju! To je čo? Každé dvere sa otvorajú kartou? Poznám z Henryho aj túto miestnosť, ale chodori ti. Čo je to? A teraz čo? Čo bolo za hudbu? To bolo za zvuk? A prečo mám kokio žltého? A prečo má spavlo niekde? Á, to lebo mám na ňom myš, okej. Oh. Ja som nespravil si ani jeden task a som zmetený z toho. Ale tu hovno vyriešime teraz podľa mňa, lebo ja neviem, čo sa dialo. Ja som pochodoval a splnil som jeden task, neuveríte, jeden task som splnil. A to ozaj sa otvárajú dvere na kartu? Ja tiež, až jeden. OK, ty kde si, jak to mám? Ja som robila ten pri 8 a ja som robila nejakú zvislú kartičku, vôbec neviem, nejaké ale to sa otvárajú dvere kartou proste. Teraz sabotáž dvere. Ale ja neviem, či to bol vôbec task. To není task. Nie, to není sabotáž. To je normálne, že špinavosť od nich dali dvere na kartu. Jakže? Ja som pri tej platforme natekal 5 čísel na sabotáž. A ešte nejaký ventilátor som robil, absolútne neviem, čo to bolo. Ja som sa sprchoval. No ale však to ja úplne easy, ale teraz úplne easy odhalím impostor, lebo však sa spýtam, aké tasky ste robili. No ja som robila, že to našlo kartou do dvere, potom to, čo Olse som robila a ešte nejaký ventilátor, či čo to bolo. Čo som robil, Jakika? Ja neviem už, ktorý to bol. Ja som odložil. Úplne divne to vyzeralo. Čo som robil ja, bolo, že som vždy bral zo stola také fajly a potom som ich zakladal niekam a boli 4 a vždy som zobral, založil. Jo, to som dial taký, no. Minule, kde som to skúšal. Ja neviem potom, či sme robili to isté. Ja som mala tam niečo iné, ale my sme stali tak ďalej od seba, tak neviem, možno to bolo dačo. Tak stejne skipujeme. Mi sa páči, že dvere teraz otváraš kartou. Hej, takú. Hej, no, to vypli svetla, to... nechuja som nevedela, že sú tie svetla. Ja som tie svetla opravil, pretože boli deň pri mne. Jo, prvý task! Task môže byť iba jeden prvý. Tento task bude navrdý, ten prvý task, ktorý som kedy spravil. Aha, tu je mapka aj takto. A tu je admin panel. Aha, tu je Ruby! To je tak cool! To je čo? Aha! Našiel som telo. To je strašný divný zvuk. V tom, kde sa robili tie tasky, vieš, čo som pobehoval, že hore dole s tými složkami, o čom som rozprával. Ale ono to je veľmi, to je veľmi jednoduché. Knižnici, nie? Ale to je jedno, kde to je. To je jedno, úplne jedno, kde to je. Stačí aj... Records. A to je úplne jedno, kde to je. To netuším, kde. Keď chceme prísť na to, kto to je, tak sa musíme pýtať, aké tasky robili tí ľudia. Ja som do celú dobu... Ja mám normálne... Vidíš, Koki, je to isto Koki, lebo on nepovedal, aké tasky robil a povedal, že kde je, povedal, že kde bol. A ja sa pýtal na tasky a povedal, že kde bol, takže je to Koki Slav. Čo? Ja som hovoril, že stačí povedať... Celý round nehýbal. Hovorím tu, že netreba mi vedieť, kde ste, ale čo ste robili. A Koki hneď prvé, že kde bol, lebo nevie ani jeden task povedať, lebo to ešte nehral. Je to Koki Slav. No pretože som sa nemohol hýbať asi první minútu. To by zaujímalo, čo ďal Kejtik. Čo? No, čo si ďal? Presne to. No? Presne. No, teraz som bol, jak sa posúva tá plošina. No a co si tam dělal? Co dělal to tak? No, išiel som opraviť svetla. Ja som si pomýlil Olse s Kejtikom. Ja neviem, kde sa opravili svetla. No tam je bol rebrík dole a tam sa opravili svetla. Ja som si... Ale nesiel som. Neviem, to mne nejaké dve ty. Mhm, dobre. Dík. Profi. Ani slovo ti neverím. Je to Kokis. Čo si, jaká animácia? Betrayal Ending. To bolo cool.
Dobre to spravili, nie? Teraz čo mám akože omočiť fotky, nie? Ja, to je oni. Oni sa vyvolávajú, hej? Ale toto je dobré hnusná miestnosť, táto sprcha. Čo berem učeráky? Čo? Čo to je? Čo to si berem učeráky všade? Ja to neviem, čo robím. Škoda, že som netušil, kam chodím celú hru, ale však dobre. Je to Kukislav. Ja som si pomýlil osel s Katiekom. Sračky! Na, po čokoláda, vyvraždíme ich. Dobre, viem už, ktoré tásky sa robia. Tuto fotografie treba dať sem. Hej. A čakáš potom, hej. Easy. Teraz zabiješ Olseho. Tu keď mám tepomer, tak už mám 200. Teraz ma nemôžu vidieť, lebo... Prečo to zavreté? Musím niekoho druhého zabiť, keď to bude. Náhodou pôjde po nebudí kurva, tak rovnáš, že zabijem. No fuck, ja som chcel toho normálne ešte zabiť. Kde? Bele k***ke, no. No. Ja som teraz na tom balkoníku, na tom... No ja som videl tam Pixa, ja som si robil burger. Burger? Burger? Nie teraz, ale predtým. A čo robíš tam hungry? V tom burgeri? Teraz už nie. Vývko ma videl, že sa sprchval, potom som išiel dole tým robríkom a tam som našiel ťa. Ja vôbec, vy to hráte jednu hru a už poznáte tie lokácie. Ja hneď poviem, že hneď prvú vec som išiel zbrane odložiť. A je tam taký menší bug, že aj keď spraviš ten task, tá ti tam furt ukazuje šípočku. Ja som za celú hru spravila iba jeden task a to bolo, že som takou... tým plamperom, neviem, jak sa to volá, penetrovala záchod. Som ho musel odobrať. Ja som objavil som long task. No tak nekoj. Long task. Oha, mne to. Teda vlastne on nie je long. On je jak tie skúmavky, že dáš také fotky volať, ale ty tam nemôžeš čakať, lebo tam vody. On sa spustí časomer. A keď budeš hlúpy ako ja, tak ti to nedopňa, budeš sa fakať. Mne sa zasekol celý systém na 20 sekúnd, čo sa stalo? Čo tu neposledy živý hrajú proste. Počkaj, Fifko, ty si čo robil, čo? Ja som hodil fotky do takej vodičky a potom postupne som videl, ako sa odhalujú. Ale ty tam nemusíš pri nich stáť, lebo sa spustíš časovať 60 sekúnd. A čokoláda, ty čo? Ja som na začiatku robila hen ten, čo musíš špricovať ten kryštál. A potom som šla dole a išla som na hajzle si tam výtotok, chápeš? Vysrať sa na to. Celkom sus. Sas. To znelo fakt divne, ja viem. Sus. Dobre, ide robiť to, čo poznám, to je jediná taktika, čo môžem robiť. Toto poznám, tak to idem robiť. Poznám tento task a poznám task, čo je vo valúte. Takže ako, ventky vôbec neviem, kde sú. Tu je nejaký download a tu hore sa robí také, že postaviť. Či som? Si... Nájzli. Ideko. Bleh! Aspoň si môže pozerať mapku. Tu je emergency! Nie! Nie! Tam sa dá ísť! Tam sa dá ísť! To som nevedel! Čo je to teraz? Jak to privolám? Ak chcete vedieť kde, tak sám neviem. Tam tých sa počína sa privoláva, alebo koľko tam čaká, ja som nevedel, že to sa takto hýbe. To tuším, že musí druhý ti to tam priniesť, neviem. No druhý musí. Takže keď tam ti odíže, tak ja sa nedočkám tej plošiny? Nie. Musí to obísť. Tak. No ale sme piati. Doriti. Doriti. Doriti.
do ryti. Zlaka to schytala do ryti. Filip, čo si robí? Kedy, kde, kedy som robil čo? Vedel som za tebou. Počkaj, Kristina je mŕtva a naposledy som videl, že ty si išiel tak jej smerom, lebo ona so mnou robila, jak máš tú... tu manekínu, čo musíš... No ja som Kristinu tam presne... Tam upload, a ja som videl, že ty si išiel... No tam som, tam, som Kristinu, tam som Kristinu videl, ja som bol na tých, na, presne na tej manekíne, kde som dával ten klobučík obečenie spodek. A potom som išiel, teda vlastne ešte predtým som robil ten task s takouto trúbkou. Potom som išiel hore a potom som išiel doprava na rebrík a tam som objavil emergency table. No neviem, ja som obliekol tú bánku, to by nevedel, keby potom upload, potom som... To by nevedel, keby bol postor. Jak máš napravo hore, tam som naťukal 5 číselok a potom som išiel svetová opraviť. To je ráno, že nevieme, čo ja čo, čo robí a kde je čo. Podľa mňa tu je strašne malo ľudí na tej mapke. Mm-hmm. Leon, ty si robil čo? Ja som vyvíjal tie ručníky, nazbíral som ich 8, potom som je dal do koše. Potom som dal tie 3 kroužky takový. To je ťažké, strašne. A teď som ide v medikálu, vpravo doľava. To je strašne ťažké. Klára. Momentálne som si dorobila burger a išla som svetlá nahodiť. A čo bolo v tom burgeri? Tam bolo meso, tam bolo ten list a... List. Toto je strašne random, toto je, keď... Ja nikoho nevidíš nikde, kam kto ide, je, mapka je veľká jak chuj. Moj. No ja neviem, ale tak... Ja tak kokoláru. Dovi. A teraz si sme dohrali. Čau, čokoláda. Papa. To je taká smutná scénka. Jo. No teraz čo mám robiť, akože? Sme dali dvaja tam Pixa. Správa, aspoň sme sa zhodli. Aspoň sme sa zhodli. Mohol by som dvere zatvárať, nie je šľahne. Sám sebe som zatvoril dvere práve. Bua! Čo je, ide semka? Už iba tamtých sa treba zabiť, nie? Kde môže byť? Kde je toto reaktor? Jak sa tam ide? Chuju. Toto ale... To je... Ja ešte tým zistím, kde sú tie emergency, čo toto to je... Toto je hlavne tak veľké, to je tak veľké, že ja by som sám zabil aj ty vole piatí. Keď týka zabijem sprche, tam kto by tam išiel, ty vole, zavriem dvere, potom... Emergency je tam úplne nahoře. Jak je ten no, ale, ne, sabotáže. Poďme, aby to malo byť tých 15 ľudí, lebo to je úplne, že ako... Je to kuky slav.